Ahojte, ahojte všetci, krásny deň vám prajem. Dneska len také malé povzbudenie. Ak vás niečo robí v živote šťastnými ako ľudí a neubližujete vlastne tým nikomu, tak určite nečakajte na to, že vás každý pochopí. To vôbec nie je potrebné. Dôverujte si, dôverujte vlastne tomu, tej vašej vízii, choďte si za tým. A nenechajte sa ničím ani nikým proste odradiť. Ak vy budete veriť sebe, tak máte to všetko, čo najviac potrebujete, pretože vy ste dôležití. No a včera som bola pozrieť moju bývalú zákazničku, ktorú týmto videom pozdravujem, ak to náhodou zhliadne. Dlhšie sme sa nevideli, veľmi som sa tešila na stretko. Dohodli sme sa, že sa stretneme u nej vlastne v kozmetickom salóne. A zrovna tam mala takú zákazničku, staršiu pani, takú, ale vyzerala úplne úžasne. Prišla na kozmetiku. No a potom vlastne, jak sa tie procedúry všetky dokončili, tak vlastne sme mali možnosť prehodiť pár slov medzi sebou. No a veľmi nám prizvukovala práve to, čo ja sa snažím žiť naozaj každý deň, že aby sme jednak žili a konali, aby sme nečakali, aby sme sa nebáli, pretože nevieme, ako bude dlhý tento náš život. Zase moja obľúbená téma, ja sa proste nezapijem. Ale to ľudia, to má byť motivácia, aby sme konali. Pretože nedá sa inak vlastne prichádzať k nejakým krásnym novým skúsenostiam, zážitkom a bla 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 bez toho, aby sme vykročili, aby sme niečo urobili. Tak sa prosím vás nebojme, však žijeme len raz a už vidíme z tých strachov. Neustále to počúvam, čo by na to povedala moja sestra, môj brat, čo by na to rodičia povedali, keby to a to urobím, keby som vo vzťahu s tým a s tým človekom, keby zmením prácu, keby kurník. Na tomto vôbec nezáleží. Jediné, na čom záleží, aby ste vy boli v súlade so sebou, aby ste boli šťastní vnútorne, aby to s vami rezonovalo. A s čím sa stretávam teda enormne často je, a za posledné 2 roky, neviem, ako keby sa vrece roztrhlo, či staršie ženy alebo starší muži rozprávajú o tom, keby mali možnosť vrátiť späť čas, že by urobili tie veci inak, možno s tým rozumom, ktorý majú teraz, ale že išli by do tých vecí, ktorých sa báli, ktoré boli možno vtedy pre tú dobu také divné, zvláštne, alebo že by si viac verili, že by viacej išli za tými svojimi nejakými víziami. Lebo častokrát to býva, že potom, keď my nenasledujeme to, čo my cítime, tak postupne tak chradneme, vedneme a strácame iskru. A to predsa nechceme. Možno som sa nevyjadrila úplne adekvátne, pretože nemôžem rozprávať za iných, čo chcú a nechcú. Ja hovorím len za seba. Ja určite nechcem za 20-30 rokov byť nešťastná a frustrovaná zo svojho života, a to naozaj som v živote zažila všeličo. Naozaj som za to neskutočne vďačná, pretože vďaka tomu, čím som staršia, tak mňa ten život oveľa viac baví a práve oveľa viac sa mi v tomto smere chce žiť, aj keď pripomínam si tú smrť, ale úplne s iným zámerom, pretože práve tie vyhrotené situácie v našich životoch nás dostávajú úplne do iných uvedomení. Ľudia, a to je aj presne to, prečo som vôbec začala nejaký YouTube pred niekoľkými rokmi. Prečo som ja začala robiť nejaké príspevky. Ja to nerobím pre lajky. Ja to nerobím pre nejaký falošný úspech. Ja poznám svoju hodnotu a ja viem, že ju mám. Či ja mám 10 lajkov alebo 300 lajkov. Ja to nepotrebujem kvôli tomu, aby mi nejakým spôsobom som si ja potrebovala niečo dokazovať. Nie, ja som v živote už bola v takých situáciách a v takých stavoch, že naozaj toto je to najmenej, čo môžem pre niekoho urobiť.
A ak to čo i len jednému človeku pomôže, ja budem cítiť zadozučinenie. Ale nie kvôli sebe, ale že sa budem tešiť za toho človeka. Že našiel on tú iskru sám v sebe. Ja viem, že vôbec nemusím nikomu nič vysvetľovať. Ale už niekedy fakt tie ľudské predsudky a stále nejaké úsudky tých ľudí o niekom, neznášam to, keď niekto o niekom rozpráva niečo, ani toho človeka nepozná, ani nevie, akú má motiváciu. Kto sme, aby sme si dovolovali vôbec takéto veci o niekom vyhlasovať, aké má motivácie, aké má zámery. Akože to sú fakt silné vyjadrenia. No a pre mňa osobne úspech ako taký, čo pre mňa znamená, je byť spokojným, vyrovnaným človekom sám so sebou, so životom, mať pekné vzťahy a mať dostatok. Žiť v dostatku toho, čo potrebujeme. Mať hojnosť, ale hojnosť v tom pravom slova zmysle. A tá skutočná hojnosť k nám nemôže prísť dovtedy, dokým nemáme čistý zámer. Ja neverím na to, že niekto môže mať celý život hojnosť, a nemyslím takú celkovú, hej, keď rátame od finančnej po vzťahovú a tak ďalej. Neverím tomu, že dlhodobo človek, ktorý nemá čistý a nezištný zámer, neverím, že môže mať tú hojnosť. Môže, ale len do času. Tento domček postavený na falošných základoch sa vždycky zrúti, ľudia, verte mi, skôr či neskôr. Čiže pokiaľ nemá človek sám za seba čisté zámery, tak ani sa mu nemôže dostávať ten pocit nejakého zadozučinenia, pretože je to fejkové. A tam je ten rozdiel.